Idem vás zobrať do Newtownu, čo je suburb tuto v Sydney. Je to moje obľúbené miesto, jedno z mnohých. Je to také alternatívne vintage miesto, je to plné bazárov, sekačov, rôznych pekných podnikov, tak vám to ukážem. Ja si potrebujem vyzdvihnúť vyvolaný film. Zdigitalizované fotky už mám, tie mi už poslali, ale ten samotný film si musím zobrať, takže poďme na to. Švácnem si rýchlo niečo na ksicht, lebo tieto dni som bola, že úplne chorá a mala som do toho aj silné krámy. Som úplne zdevastovaná, takže si dám aspoň niečo. Nech sa cítim. Ceruska alebo linka, ceruska alebo linka. Dám si linku. Mala som dve cerusku. Kurva. A sme doma. 10 rokov si tú linku robím a vždy si pichnem do oka. No, pračka mi už doprala, už som počula trošku obočia si zdvihnem. Nech nevyzerám, že sa mračím. Dobre. Na parádu. Môžeme ísť. Do Newtownu, odtiaľ, kde bývam, to trvá asi nejakých 45 minút, 50. Akurát teraz prší a ja som bola strašne lenivá si obuť proste tenisky. No a neviem, či to bol dobrý nápad. Takže práve som vystúpila v Newtowne, našťastie neprší a dúfam, že ma dobre počuje, lebo nemienim tu vyťahovať ten mikrofón. Takže toto je vlastne tá cesta zo stanice priamo do Newtownu na tú hlavnú ulicu. Tam, kde si musím vyzdvihnúť ten film, tak je to na opačnej strane, ale chcem ísť najskôr do dvoch sekačov, ktoré sú kúsok odtiaľto. Vždycky to obzriem, ale už radšej nekupujem veci, lebo zatiaľ ešte nemám druhé víza a už som zaprataná handrami a všelijakými vecami v izbe, že keď náhodou v nejakom momente sa budem musieť vysťahovať, tak ma jebne. No ale čo by som vám chcela, že špeciálne ukázať je tento obchod, ktorý je vlastne second hand. Sú tu vlastne brutálne handry, ktoré sú že úplne vintage, avšak Austrálčania to majú trošku s týmito sekačmi inak ako my, že zvyknú predávať veci, ktoré sú už dosť zničené, aj špinavé. Tu sa predáva vintage proste ako značka, že nefunguje to ako u nás sekače, že ideš si do sekaču kúpiť niečo lacnejšie. U nás by si to podľa mňa ľudia až tak nekupovali ako tu napríklad, ale tu je to presne brané, že je to ten vintage, že proste aj keď je to zničené, tak to predávajú za vysoké ceny. Niekedy mi to príde až zvláštne, ako pre mňa, pre Európanku, lebo proste inak sa podľa mňa správame v obchodoch alebo pri veciach, proste pri nákupoch a takto, hlavne čo sa týka sekáčov, že keď je niečo vyslovene zničené alebo špinavé, tak nepoznám veľa sekáčov, ktoré by to proste predávali tak či tak. Každopádne toto funguje inak. No a majú tu takéto rôzne veci, ktoré sú neskutočne cool. Ale hovorím, musíte si dávať pozor na to, že pokúkať si to poriadne, že či sú není zničené, že či sú v stave, v ktorom sa dajú ešte nosiť, lebo veľakrát som sa popálila na tom, že kúpila som si niečo cool a potom som zistila doma, že vlastne to není úplne v dobrom stave. Čo úplne zbožňujem na týchto obchodoch, že tu majú proste tieto kožáky, ktoré sú proste pôvodné. Sorry? Can you take a picture? I'm recording the video. Oh, Yeah. okay. Ale presne majú aj tie riflovky, proste krásne riflové bundy, levisky, samozrejme, ktoré vyzerajú úplne mega. Ale cenovku, napríklad táto leviska stojí že $200. Takže $200 za sekáč mi príde akože dosť. Ďalej sú tu také všelijaké svetre, ktoré sú síce krásne a vintage, ale opäť proste predáva sa to ako vintage, takže
Napríklad tento sveter stojí $70. Čo je dosť veľa, akože neviem, aspoň mne sa to zdá, že na to, že to je nosené a už aj častokrát cítite, že je to proste zatuchnuté, tak $70 je proste veľa. Ale niekedy sa tu dajú vychytať proste veci, ktoré sú fakt, že v pohode. No, presunieme sa do druhého obchodu. Thank you, bye bye. Presunieme sa do druhého obchodu, ktorý je veľmi podobný. Je to tiež vintage sekáč. Cenovo to býva veľmi podobne ako tento. No a tu je druhý. Tu je druhý sekáč, ktorý je teda veľmi podobný. Hneď na začiatku majú šortky, toto sú všetko želevisky, ktoré stoja v priemere, hneď vám poviem, $50. Tiež by to je strašne veľa na sekáč, ale dobre, sú to levisky a keď si proste nájdete nejakú svoju veľkosť a máte to nosiť, že furt, je to stále lepšie, no, chodiť do tých sekáčov, ako kupovať nové veci. Šatky, proste strašne veľa šatiek. Už som si kúpila asi 4. No a tiež tu majú teda rôzne značky nohavíc, väčšinou sú to Dickies, Carhartt. Tento sekáč konkrétne sa mi páči, lebo majú tie veci dosť kvalitné, že tie materiály nie sú úplne nejaké šity, že nájdete tu samozrejme aj tie nekvalitnejšie, ale väčšinou sú to že poriadne materiály, že pevné, vlna, koža. Wow, ale toto je pekné. No dneska som si povedala, že nebudem nakupovať, lebo už mám dosť veľa vecí a ježiš, ale táto bunda je pekná. Takže, no a tuto máte ešte aj kožuchy, ktoré niektoré sú reálne, niektoré nie. Ja si inak pamätám, že tento typ vest a bund boli strašne v mode, keď vyšla pesnička od Lany Del Rey. a všetci boli proste hotoví a zháňali ten typ bund s tými strapcami a tu je to proste všade. Keby som v tom veku, tých 15 rokov, keď som mala nejaký obchod, kde predávajú bundu so strapcami, tak sa idem asi roztrapiť. Už tu majú takéto tie vintage traky, ktoré poznáme ako lacláče. Aj som raz mala situáciu, kedy sa mi že fakt páčila bunda, ktorú som chcela a pýtala som sa, že či náhodou mi nedá na to zľavu, lebo je proste špinavá. A ona, že no ale to je vintage. A ja, že aha, a čo? že však aj v sekačoch sa proste predávajú veci, ktoré sú v poriadku. Ale oni to berú úplne inak, no. Takže idem si teraz po ten film. Dúfam, že tam ešte bude, lebo nechala som to tam asi 3 týždne dozadu a keď mi poslali fotky digitalizované, tak som to potom nejako neriešila a cez moje voľné dni som sa na to celkom vysrala a nechala som to tam, tak snáď to uchovávajú. Ešte vám ukážem ulicu, kde som bývala, keď som prišla do Austrálie, tak som pár týždňov bývala tuto na tej ulici, ako sa ide tam dozadu, tak tam som vlastne sa nasťahovala ešte s mojím ex. To bolo príšerné a potom sme vlastne išli do centra bývať na nejaký čas. Hello. Can I ask you for matcha with oat milk? Large one? Matcha, hot matcha? Hot matcha, yeah. Yeah. Hot oat milk? Oat milk. Can I pay cash? Škoda, že dneska nesvieti slnko, lebo za dobrého počasia to vyzerá oveľa lepšie. Toto je ďalší obchodík, ktorý zbožňujem. Vlastne sú tu všelijaké šperky, sú tu piercingy, proste úplne do všetkého hádam.
Keď som tu bola prvýkrát, tak som si myslela, že tu nechám proste celú výplatu, lebo... Hello! Lebo tie veci, ktoré sú tu, tak proste som vždycky videla iba na internetoch a neviem kde a zrazu proste sú hmatateľné a dajú sa kúpiť. A tento obchod je vlastne čisto iba s LPčkami, s kazetami, s CDčkami a s rôznymi vecami, s rôznou hudbou. Či sa mi na tom to, že to viem porovnať s tým Bondajom, že Bondi a Bondi Beach a proste celé to okolie na ten smer, tak je úplne iný vibe, že všetci sú tam proste fitnesskári a pláž a zdravý životný štýl, drahé značky, drahé reštaurácie, že všetko je tam úplne iné, aj tí ľudia tam vyzerajú inak a toto je vlastne trošku viac messy, je to proste plné sekáčov, takých alternatívnych ľudí, aj tu je proste ďalší bazár. No a konečne tuto chodím vlastne si vyvolávať filmy. Som si kupovala aj svoj analóg, tak si idem poň. Hello. Hey, can I ask you? I left here my film. I had already the scans. And how long ago? I think it was like 3 weeks. Do you have a mobile number? Yes. If I look up the mobile number, I'll be able to find when you dropped it off. Okay. 04 Yes. 11 Yes. 613. Okay, there you are. Yeah. 1st of April. Okay. Katarina. There you go, Yes. my darling. Thank you so worries, much. No worries. Thank you, bye bye. Dobre, takže mám svoje filmy, môžem ísť domov. Konečne som si kúpila niť a ihly, pretože chodím s deravými nohavicami ako taký vandrák. A stále dúfam proste, že sa mi to iba nebude rozširovať, ale naposledy som urobila veľmi zvláštny pohyb v štúdiu a už je to veľmi blízko toho, aby to zmenilo úplne strih. Takže dneska zažívam. A ďalší obchod, ktorý sa mi strašne páči, je tento... Ani neviem vlastne, čo to je za obchod. Predávajú tu všelijaké bylinky, oleje, majú tu aj knížky, majú tu tyčinky, majú tu Palo Santo napríklad na pálenie, majú tu šalviu, majú tu proste strašne veľa vecí, aj koreniny dokonca a samozrejme nejaké kúsky oblečenia. Raz som tu nabehla, to bolo ešte pred Silvestrom a prišla som tu a pýtala som sa, že vlastne chcela som, že od nového roka prestať úplne piť, že vysadiť alkohol a mala som takú potrebu byť na Silvestra, že úplne sama so sebou a spraviť si z toho takú očistu, taký rituál, že vlastne po tom novom roku ako keby vstúpim do svojej novej bytosti a že začnem ako keby od začiatku a nechám v tom roku 2025 aj tie zlozvyky, aj všetky tie veci. A prišla som sem a takto som to vybalila na toho predávača, čo tu bol. S tým, že chcela by som si kúpiť nejaký čaj, niečo, čo by to malo aj ako keby túto funkciu, že tej očisty alebo nejakého takého prerodu a tak. A on sa ma najskôr síce spýtal, som najskôr nehovorila, že to chcem vypiť alebo že akou formou by som to chcela užiť. A spýtal sa ma, že a chceš to fajčiť, chceš to proste toto, alebo čo s tým chceš robiť? A ja, že fú, že nie, že chcela by som akože nejaký čaj, že iba to vypiť. Tak mi poradil nejaké bylinky, túto, čo som si kupovala, vlastne zaliala som si to na nový rok. Vypila som to a bolo mi veľmi, veľmi príjemne. Bola som veľmi zrelaxovaná, že som vlastne prespala ten nový rok a už ako som to vypila vlastne o 9:00, tak o 10:00 už som bola v rauši a
Už som ani nevedela, že nejaký nový rok je. Iba som to prespala a vlastne som sa zobudila do nového rána veľmi oddychnutá. Takže no a tento obchod teda rada navštevujem, keď mám voľno, aj keď si nie vždycky niečo kúpim, ale proste rada si tu tak pochodím, nadýcham sa toho vzduchu a no a tento obchod sa volá No ja už som doma a medzičasom sa už aj zotmelo. Tým, že v Austrálii bude za chvíľu zima, tak sa zotmieva o niečo skôr. No a taká som ohúčená po tom Newtowne, že vôbec sa mi nič nechce robiť. Ešte oblečím periny a that's it. Pojem spať. Ešte sa nachystám na zajtra do roboty a to je všetko. Každopádne dajte mi vedieť, či sa vám páčilo video, čo by vás zaujímalo, či máte nejaké otázky alebo doplňujúce komentáre. Budem sa na to tešiť, na každú reakciu a majte sa pekne. Vidíme sa na budúce.